Ako môže byť karanténa požehnaním, by som vám chcel dnes ukázať na príbehu o Dávidovi a Goliášovi. Karanténa je pre mnohých priam nevydržateľná, neznesiteľná, pretože nemôžu budovať svoje osobné vzťahy s rodinou, s priateľmi, so svojimi známymi. No premýšľali si niekedy nad tým, čo by sme robili, keby sme boli v pozícii biblických postav. Napríklad taký Ján Krstiteľ, alebo Eliáš, ktorý istého času svojho života žili na púšti. Alebo Jeremiáš, ktorý bol hodený do jamy na mnoho, mnoho dní. Či apoštoli, ktorí boli zasa vo väzení. Alebo ako dnes budeme hovoriť, Dávid ktorý si veľmi nerozumel so svojimi bratmi a prakticky žil pastierským spôsobom života. To znamená na lúke, s ovečkami, so zvieratkami, bez internetu, bez telefónov, doslova v izolácii, v karanténe. No aj napriek tomu, David bol schopný niečoho, o čom sa nikomu nesnívalo v celom Izraeli. Keď filištínci napadli Izrael, ich hlavnou zbraňou bol Goliáš. Obor, ktorý sa podľa biblického záznamu posmieval hospodinovi i zosmiešňoval celý národ po dobu 40 dní niekoľkokrát za deň. My v Biblii čítame, že vojaci zo začiatku boli naplnení strachom, boli vystrašení, no neskôr začali utekať. To znamená, že armáda sa začala rozpadať. A tu prichádza na scénu Dávid, ktorý prišiel navštíviť svojich bratov, ktorí boli v armáde ako vojaci. A keď počul, čo hovorí Goliáš, ako jediný neprepadol tejto propagande. Ako jediný bol schopný obstáť a urobiť razantné, priame, jednoduché riešenie ísť do bitky s týmto obrom, ba dokonca ho porazil. Goliášovi sa podarilo ako koronavírusu paralizovať celý národ, ba dokonca ešte aj ekonomiku v tomto národe. No prečo sa tu našiel Dávid, ktorý akoby mal imunitu? Ako sa to Dávidovi podarilo? Ľudia, ktorí sa formujú, ktorí vyrastajú v prítomnosti hospodina, reagujú inak, pretože oni majú inú školu. Dávidov život pripomínal v mnohých bodoch karanténu alebo izoláciu, v ktorej sa nachádzame aj my. Len Dávid, na rozdiel od nás, ten čas na tej karanténe trávil komunikáciou s hospodinom. A tu povstáva otázka, s kým a o čom počas karantény komunikujeme my. Čím dlhšie a intenzívnejšie budeme počúvať, čo hovorí Goliáš, tým rýchlejšie sa nám rozklepú kolená my stratíme duchovnú rovnováhu a budeme vystrašení. Najlepšie, čo môžeme v tejto chvíli urobiť, je, že vypneme internet, vypneme telefóny a budeme príjmať len minimálne množstvo informácií o tejto téme, ktoré potrebujeme na naše fungovanie. Pretože téma koronakrízy robí s nami presne to isté, čo Goliášovo posmievanie robilo s izraelskou armádou my ale potrebujeme s niekým či s niečím komunikovať. Nedokážeme žiť v úplnej izolácii od každého, pretože my sme boli stvorení na to, aby sme komunikovali. Čo je ale problémom je, že keď komunikujeme častokrát s hospodinom, tak nemáme odozvu. My študujeme Bibliu, modlíme sa, ale ako by sme nepočuli odpoveď, nemáme spätnú väzbu od pána Boha. Ja si dovolujem povedať, že Dôvod, že problém nie je na strane Pána Boha, ale problém je na našej strane. A dovolujem si to povedať preto, pretože mojou osobnou skúsenosťou je, že keď otváram písmo Sväté, tak Pán Boh mi odpovedá. Keď sa modlím, tak Pán Boh so mnou komunikuje. O tom, akým spôsobom, to už nie je predmetom dnešného zamyslenia, môžeme si o tom povedať niečo viac v budúcnosti. Ale jednoznačne viem, že ak ten vzťah s pánom Bohom je iba jednosmerný a my nemáme spätnú väzbu, tak problém je vždy na našej strane. A to je dôvod, prečo mnohí ľudia radšej uprednostňujú vzťahy s inými ľuďmi, radšej si pustia televízne noviny, radšej pôjdu na sociálne siete, radšej budú celý večer rozprávať so svojimi priateľmi, ako by si mali nájsť čas na modlitbu alebo na štúdium písma Svätého do obrovskej miery podceňujeme význam komunikácie. Ja by som vám to uvedol ešte na jednom príklade. Ak chceme telefón nabiť, pretože sa nám vybila, batéria je slabá, tak musíme použiť nejaký zdroj energie. Nebude stačiť to, že telefón jednoducho budeme používať alebo budeme cez neho s niekým komunikovať. Keby sa takýmto spôsobom telefón nabíjal, tak niektorí ľudia by ho mali nabitý zrejme celý svoj život ale telefón potrebuje nejaký zdroj energie. A rovnako aj náš duchovný človek. To, že my sa budeme rozprávať s našimi priateľmi, to, že my budeme sledovať televíziu alebo budeme chodiť na sociálne siete, ono nás to vnútorne, duchovne nenasíti. Tento problém ale nemajú len ľudia dneška. Tento problém bol už za doby Jeremiáša, kedy pán Boh Jeremiášovi v 2. kapitole v 13. verši povedal lebo môj ľud spáchal dvoje zlo. Opustil mňa prameň živej vody, aby si vyrúbali cisterny, deravé cisterny, dopukané, ktoré nedržia vody. Čo sa udialo v Izraeli? Izraelský národ sa začal, tak povediac, obohacovať od okolitých pohanských národov. Oni opustili hospodina, oni sa prestali zaoberať pánom Bohom a začali sa zaoberať kultúrou, náboženstvom, zvykom tých pohanov, ktorí žili okolo nich. My môžeme tak povedať, začali sa zaoberať viacej svetom. A pán Boh im vraví, no ale viete, toto vás duchovne nenaplní. Pretože vy sa potrebujete niečím naplňať, lebo tak ako fyzickými bez vody nedokážeme žiť, aj náš duchovný človek sa potrebuje niečím naplniť. No a ak sa nechceme napojiť na ten zdroj, ktorým je Pán Boh, no tak potom tú vodu hľadáme niekde inde. Hľadáme ju v tom e, informačnom šume a momentálne v tom informačnom chaose, ktorý je v médiách, ktorý je okolo nás. A Pán Boh ale vraví, no ale vieš, to je cesta, ktorá ona nevedie nikam. Ty nakoniec aj tak budeš prázdny. Mohli by sme urobiť taký experiment, aj keď veľmi ho neodporúčam, pretože je nebezpečný. No, čo myslíte, ako by to dopadlo, keby sme celý deň sa sietili len správami, ktoré sa týkajú koronakrízy? Zaoberali by sme sa vakcínami, zaoberali by sme sa témou spiknutia vlády, zaoberali by sme sa čipovaním, zaoberali by sme sa rôznymi štatistikami, ktoré si častokrát vzájomne odporujú. A týmto by sme sa zaoberali celý deň. Večer by sme išli spať unavení, vyčerpaní a duchovne prázdni. A teraz si predstavte, že by sme situáciu otočili. A my od rána do večera by sme sa modlili, počúvali by sme duchovné piesne, počúvali by sme kázania, zamyslenia z Božieho slova, čítali by sme Bibliu a rozprávali by sme sa s ľuďmi o skúsenostiach, ktoré my prežívame s Bohom a ktoré oni prežívajú s Bohom. Ja pevne verím tomu, že večer by sme taktiež líhali spať unavení a vyčerpaní ale vnútorne, duchovne by sme boli síty, by sme boli naplnení. Pretože my sme sa napojili na zdroj väčšného života. Chcel by som vám povedať jeden príbeh zo svojho života. Keď som slúžil na Slovensku ako kazateľ, tak som každý týždeň navštevoval jednu rodinku, ktorá sa presťahovala len prednedávnom do jednej dedinky, takže tam nemali veľa známych, veľa priateľov. No a keď som ich tak navštevoval, tak vždy predtým, než sme otvorili písmo svete a začali sme ho študovať, než sme sa začali modliť, tá pani, ktorá v dome bývala, mi rozprávala všetko to, čo ona počula, čo čítala počas toho týždňa. A keď prišiel ten bod, že už ďalej nemala čo povedať, tak sme sa mohli pomodliť, mohli sme otvoriť Božie slovo, mohli sme ho čítať. A keď som stadiel odchádzal preč, tak nie mi povedala, viete, ja sa tak dobre cítim, ako by som sa tu rozprávala s anielom. A ja vám môžem zaručiť, že to nebolo preto, lebo by mi vzadu na chrbte vyrásli krídla. Ale to bolo preto, lebo všetko, čím sa cítila, jednoducho zo srdca vyplávalo von. A ona teraz bola pripravená na to, aby sme mohli otvoriť slovo Božie a aby mohla svoje srdce už naplniť tou živou vodou. Neskôr po niekoľkých mesiacoch takéhoto spoločného stretávania mi jej mamina povedala, ako je veľmi šťastná, že chodím a že ich navštevujem každý týždeň, pretože celá rodina vidí tú obrovskú zmenu, ktorú jej dcéra prežívala. Ale to všetko nebolo kvôli mne, to všetko bolo preto, lebo my sme dlhý čas, týždeň čo týždeň spolu otvárali Božie Slovo, my sme ho čítali a my sme sa modlili. Preto priatelia, premýšľajte prosím nad tým, teraz počas tejto karantény aj počas celej koronakrízy, koľko hodín denne. My trávime nasýcovaním sa tých správ zo sveta a koľko hodín denne my trávime na modlitbe či pri Božom slove či rozprávaním sa o skúsenostiach s Pánom Bohom, pretože to nás ďalej formuje. Nakoľko je dôležitý zdroj, z ktorého sa napájame. By som vám chcel ukázať na ďalšom príklade, a to na príklade kresťanských konferencií. Ja nie som ich veľký fanúšik, nie z toho dôvodu, že by nemali biblický pôvod, biblický charakter. v Biblii nachádzame množstvo zmienok o tom, že ľudia sa stretávali v počte tisícoch, desať tisícoch a spoločne chválili, uctievali hospodina. Problém je v niečom inom. Po týchto konferenciách ku mi, ako ukazateľovi prichádzali ľudia a chceli sa so mnou podeliť o tú skúsenosť, ktorú tam prežili, ako, ako tam boli neskutočne naplnení. No a teraz žiaľ už opäť musia chodiť každý týždeň do toho zborečku. A ja som tak premyšľala, s čím majú problém? Čo im vadí teraz na chodení do zboru? Veď predsa pán Boh je prítomný tam i tam. Duch Svety pôsobí tam i tam. Pán boh si môže použiť kazateľa, modlitebníka, spevákov na tej konferencii, rovnako ako na zborovej bohoslužbe. Tak v čom je problém? A keď som sa ich začal pýtať, tak väčšinou, na vyše 90% bola odpoveď, no pretože tam bola taká atmosféra. A vtedy mi ju zasvietila červená kontrolka a hravím si atmosféra. To, čo ma duchovne napája na konferencii, je atmosféra. Inými slovami, mňa napájajú svetlá? Mňa nasycuje zvuk? Nemyslím, ja že to, čo by nás malo nasycovať, je predsa Božia prítomnosť na tej konferencii rovnako ako na tom zborovom spoločenstve. Ja častokrát, keď na konferencii sledujem, ako sa ľudia modlia na pódiu, ako speváci spievajú, tak najradšej by som im dal takú uh, nejakého oscara alebo nejaké ocenenie za krásny herecký výkon. Pretože ja niektorých z tých ľudí poznám a ja viem, ako sa oni modlia, keď sú v tých zborových hlaviciach. Tá modlitba je jednoduchá, je prostá, bez všetkého toho emocionálneho prežívania, dvíhania rúk. A tak často premýšľam, čím sa my ako kresťania sítime, keď ideme nielen na konferenciu, keď ideme aj do zboru. Je to Božie slovo? Je to Božia prítomnosť? Alebo sú to len nejaké herecké výkony? A tak skutočne atmosféra je niekedy tým pravým dôvodom, prečo ľudia menia zbory. Ja som sa veľakrát stretol s ľuďmi, ktorí menia zbory, tak povediať ako, ako ponožky niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov sú v jednom zbore a keď sa nasýťa tou atmosférou, keď už ten zbor im viacej nedáva, tak ho zmenia a začnú navštevovať nejaký iný zbor. A tam po niekoľkých týždňoch, po niekoľkých mesiacoch opäť dajú výpoveď a opäť pôjdu niekde inde. Ja by som to nazýval takým kočovným kresťanstvom kedy ľudia nehľadajú hospodina. Ľudia hľadajú nejaký iný zdroj, z ktorého by čerpali. Ale keďže pán Boh povedal, že všetky tie iné zdroje sú prázdne, sú ako deravé cisterny a nevedú tie cesty nikam, tak človek sa nedokáže nasítiť. Preto áno, ja skutočne verím tomu, že súčasná kríza, ktorá je vo svete, je také Božie zatrasenie nami. Je to ten okamih, kedy pán Boh povie, vieš čo, ja ťa už vytrhnem z toho chaosu, v ktorom prežívaš každý jeden deň, že ty už pomaly nemáš ani len čas na to, aby si sa pri dverách pred odchodom do školy či do prác so svojou rodinou pomodlil. Ja ťa teraz chytím, ja ťa posadím na zadok, ja sa ti pozriem z očí do očí a jednoducho ti poviem, je čas sadnúť si a pohovoriť. My tento čas karantény, aj celej krízy, môžeme využiť ako Dávid. Môžeme využiť na to, že prehlbíme našu komunikáciu s hospodinom a budeme s ním prosto tráviť viacej času. Alebo naopak budeme robiť to, čo urobila izraelská armáda. Budeme denno, deň, nie, každý deň niekoľkokrát za ten deň počúvať, čo nám hovorí Goliáš a budeme počúvať zväz filištínskej armády. No potom sa nečudujme, ak budeme vyplašení, ak stratíme duchovnú rovnováhu. Predtým, než skončíme, by som chcel povedať ešte jeden biblický príklad o tom, aká je dôležitá karanténa pre nás, pre kresťanov, alebo nakoľko dôležitou sa pre nás môže stať. Chcel by som to ukázať na príbehu o desiatich pannách, ktoré čakali ženícha. Ten príbeh je zaznamenaný u Matúša v 25. kapitole. Všetci, všetkých desať čakalo ženícha pospali, pretože ženich meškal. No a keď zaznel z výkrik, že nich prichádza, no tak všetky sa zobudili, no a polovica z nich zistila, že ich lampy, sú, ich lampy, nie sú naplnené dostatočným množstvom oleja. No a tak prosia od tých zvyšných piatich múdrych, aby im dali zo svojho oleja. Oni vravia, no nedáme, pretože aj my budeme mať málo, aj vy budete mať málo, choďte za predavačmi a kúpte si. Toto Podobenstvo, tento príklad nám hovorí veľmi veľa. Ja by som dnes chcel vyzdvihnúť len jednu myšlienku. Ježiš ním chcel povedať, že v našom živote prichádzajú momenty, a jeden z nich práve prežívame aj teraz, momenty, kedy nám ľudia nedokážu pomôcť. Momenty, kedy sme odrezaní od pomoci druhých. Momenty, kedy nám ľudia môžu povedať maximálne iba, budem sa modliť za teba, budem sa postiť za teba. No nemôžu urobiť viac. A sú to práve tie chvíle, kedy sa ukazuje, či v našich lampách je dostatok zásob oleja. Súčasná korona kríza ukázala, že ako kresťania sme na tom miserne. Zo začiatku, keď korona kríza prišla, Ľudia boli doma zatvorení, taktiež v karanténach. A pamätajte sa, aké správy sa vtedy šírali, šírili Facebookom? Večer o 8 alebo o 7.00 všet, všetci sa stretneme na balkónoch a budeme tlieskať, budeme pískať e, hasičom, zdravotníkom, e, rýchlej pomoci. Ľudia vychádzali na balkóny a spievali spoločne piesne. Na sociálnych sieťach sa šírili správy, ako spoločne to zvládneme, dáme to. A dnes z balkónov už nikto nespieva. Na sociálnych sieťach sa už nikto nepovzbudzuje, akurát tak v robení protestov a rôznych protestných podujatí. Ľudia sú plní vulgarizmov, vzájomného ponižovania sa. Samotné zdravotníctvo je rozdelené na dve skupiny ľudí, kde jedni ťahajú s vládou, druhí vravia, že tie opatrenia sú prehnané. My ľudia sa nachádzame v informačnom chaose, nevieme komu veriť a čomu veriť, lebo správy vzájomne si odporujú. A teraz pozor, ja ani tak nehovorím o svete. Ja hovorím o nás, kresťanoch, ako my na to všetko reagujeme. Ja dnes môžem povedať, že nespoznávam niektorých ľudí, s ktorými som na Slovensku otváral písmo svete a ktorým som kázal týždeň čo týždeň evanielium. Ja nedokážem pochopiť, alebo veriť tomu, že v ich srdci sa nachádza toľko nenávisti, toľko ponižovania druhých za to, že majú iný názor ako oni, dokonca toľko vulgarizmov či nenávisti voči vláde. Ja som nikdy netušil, že to všetko tam je. Súčasná kríza ukázala, že my ako kresťania sme so duchovnými zásobami v našich srdciach na tom absolútne mizerne a keď sa nám tie zásoby po niekoľkých týždňoch minuli, veľmi rýchlo sme si našli iný zdroj. A dnes hlavnou témou na sociálnych sieťach je čo? Čipovanie, vakcíny, vládne protesty a xy ďalších vecí. Aj to málo z toho duchovného, čo tam bolo, sa pomaličky stále viac a viac vytráca. Predtým, než už úplne skončím, by som chcel povedať, čo to je vlastne tvoriť si duchovné zásoby. Ako sa to robí? Duchovné zásoby sa vytvárajú tak, keď my ako kresťania trávime neustále, nepretržite čas s pánom Bohom. Vtedy naša viera rastie, my získavame skúsenosti, duchovný zrak sa zaostrieva a buduje sa dôvera, nádej v Božiu pomoc a v Božiu záchranu. Taktiež my získavame duchovnú rovnováhu, akú mal Dávid a len tak ľahko nás niečo nevytočí. Avšak ak my nebudujeme ten vzťah s hospodinom nepretržite, neustále, tak my potom hovoríme len o nejakom kresťanskom živorení. My hovoríme len o niečom, čo sa prakticky ani na kresťanstvo nepodobá. A náš život, naše konanie, náš charakter sa ničím neodlišuje od, neodlišuje od ľudí, ktorí, tak povediac, žijú tam vonku vo svete. A preto už na úplný záver by som chcel povedať jedno také poučenie a jednu prozbu. To poučenie je, využíme súčasnú krízu na to, aby sme budovali náš vzťah s Pánom Bohom. Aby sme vypli telefóny, vypli sociálne siete, menej chodili na YouTube, možno aj na náš kanál a viacej doma otvárali Božie Slovo. Viacej času trávili zatvorení v komórke, na kolenách, pri modlitbe, pretože len tam, v tej zatvorenej komórke, my môžeme získať od toho väčšného zdroja silu, radosť, útechu či dokonca nádej. My ju nezískame zo žiadnych správ, ktoré nám dáva Goliáš či filištínska armáda. A tá prozba na záver. Tá prozba je, keď budeme niečo zdieľať na Facebooku. Keď sa budeme o niečo deliť jeden s druhým pri osobných rozhovoroch, tak prosím, nech je to len to, čo je od Ducha Svätého.